Ochrana súkromia alebo krytie prania špinavých peňazí. Na majovej schôdzi s rekordným počtom návrhov budú poslanci rozhodovať aj o zavedení práva platiť v hotovosti do ústavy. S návrhom prišlo hnutie Sme rodina, ktoré sa obáva, že sa stále viac blížime k zrušeniu papierových peňazí a mincí. Budúcnosť síce smeruje k digitálnym platbám, ale k úplnému odstráneniu tých fyzických máme rozhodne veľmi ďaleko, hovorí Peter Gec zo Združenia bankových kariet. My pripravujeme na bezhotovostnú spoločnosť, ale samozrejme ani ja osobne si nemyslím, že možno v rámci môjho života je to vôbec reálne, že ten cash, ako ja ho dneska poznáme, že by zmizol. A hoci na jednej strane Peter Gates súhlasí s tým, že hotovosť je aj o slobode jednotlivca, poukazuje na prínos, ktorý spoločnosti zavedenie bezhotovostných platieb prinieslo v škandinávskych krajinách. Komplet celá šedá ekonomika skončila a plus, čo je kľúčové, no rýchlosť tých platieb, tých digitálnych je podstatne väčšia, len áno, keď sa bojíme veľkého brata, no tak je to problém. Počúvate podcast Denníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zoľ Rác. O perspektíve, že by digitálne platby nahradili používanie hotovosti a o hrozbách spojených s platbami cez internet a rozvojom umelej inteligencie som sa rozprával s členom výkonného výboru Združenia pre bankové karty Petrom Gécom. Vy ako Združenie pre bankové karty sa zasadzujete, hovoríte o tom, že chcete vlastne pripraviť spoločnosť na digitálne platby, ale aj v parlamente vidíme trend taký, že sa nechcú vzdať tej doby cashu. Tak cash, alebo teda peniaze hotovosti sú znakom slobody, pretože jednoducho tá platba vystopovaná nie, alebo len veľmi ťažko, čo beriem a podľa mňa je to regulérne. A ja si nemyslím osobne, že je reálne tú digitálnu spoločnosť dosiahnuť, ale myslím si, že dôležitý je ten trend. A to je v podstate asi aj to, keď sa bavíme s tými škandinávskymi krajinami, že oni si neskutočným spôsobom pomohli aj v ekonomike, aj v bežnom živote a tak ďalej, že to sú že objektívne výhody. Prevším vás, lebo aby sme aj povedali, že u nás je to okolo 60%, čo používa sa cash a v Škandinávii je naopak vyše 70%, čo sa používa digitálne platby. Áno, ale ja som tam potom hneď potom dodal, že napríklad v Nemecku a v Taliansku ešte podstatne viacej toho cashu ako platieb kartou. No ale vrátim sa k tomu, že dôležitý je ten trend, že ukázalo sa nám to veľakrát, že keď prišla nová technológia, všetci si už mysleli, ja neviem, prídu bezkontaktné platby alebo platby z mobilného telefónu, že zmiznú plastové karty, alebo zmizne. Nezmizlo nikdy nič. Len si to našlo svoju skupinu obyvateľov, svoj špecifický obchodný model a áno, niektoré veci sú na ústupe, niektoré sú na vzraste, ale teraz je ale dôležité, že naozaj my sme sa vlastne prvýkrát iba cez ten COVID dostali zhruba na 50-50, kedy tých 10% tých ľudí bolo vlastne nútený, čo predtým platilo tým cashom, začal platiť tou kartou. A urobilo to ako keby neskutočný posun v rámci všetkých možných parametrov. To znamená, že my pripravujeme na bezhotovostnú spoločnosť, ale samozrejme ani ja osobne si nemyslím, že možno v rámci môjho života je to vôbec reálne, že ten cash, ako ja ho dneska poznáme, že by zmizol. A špeciálne, keď máme takú globálnu menu alebo európsku menu, ako je euro. To je ešte tiež dôležité, lebo to není len u nás na Slovensku, ale teda v celom, nazvime to, regióne. A vy ste teda hovorili, že tým škandinávským krajinám to pomohlo aj v rozvoji ekonomiky, keď prešli viac na digitálne platenie? Tak určite, lebo komplet celá šedá ekonomika skončila tým, že v podstate digitálna platba zásadným spôsobom podporuje fiskálnu politiku na mieste predaja, čiže registračná pokladnica a tak ďalej. A plus, čo je kľúčové, no rýchlosť tých platieb, tých digitálnych je podstatne väčšia. To znamená, že vy viete urýchliť ako keby cirkuláciu tých peňazí v tej ekonomike a tak ďalej. Čiže tých side effectov je tam veľa a nie je o tom pochyb, len áno, keď sa bojíme veľkého brata, no tak je to problém. Hej, no, tam sa potom už ťažšie platí školné cez kamaráta dlhoročne v zahraničí. To je len jeden z možných prípadov, ale samozrejme, oni tiež prišli na 20% vecí, ktoré sa nedajú zaplatiť kartou a jednoducho potrebujú tam tú hotovosť. To znamená, to je tiež ako keby signál, že ono ako keby ten úplný prechod asi zrejme v súčasnom nastavení tej spoločnosti možný nie je, možno v budúcnosti, neviem. Možno keď sa niečo zase stane také prelomové, ako bol napríklad ten COVID a dneska práca z domu je úplný štandard, predtým sme si to drvia väčšina to len prezentovala ako benefit a nikto si to nevedel predstaviť. Čiže musel by nastať niečo naozaj, že čo by tú hotovosť nejakým spôsobom diskvalifikovalo. A to sa teda nestalo a ani v blízkej budúcnosti nestane.
Dá sa ešte vôbec v dnešnej dobe voči bankovým podvodom chrániť? V akej miere sú podvody o našej nepozornosti a v akej o šikovnosti podvodníkov, že už sú tie ich postupy sofistikovanejšie, napríklad aj vplyvom umelej inteligencie? Tá otázka je položená dobre, len neviem, či bohužiaľ alebo bohuďaka. Je to kombinácia všetkých týchto vecí. To znamená, že tá ochrana zatiaľ vyzerá naozaj len v úvodzovkách na zdravý rozum. A hlavne na pozornosť. To je celé jednoducho. Sám na sebe vidím, že niektoré veci si nečítam a naozaj možno ich schválim alebo pozriem na základe toho, ako vyzerajú. Ale toto je trend, ktorý v budúcnosti budeme musieť zmeniť a jednoducho budeme si musieť dať viac pozor na to, čo v tom digitálnom zariadení akceptujeme, akým spôsobom s tým budeme narábať a jednoducho nie je to len o našom majetku, o našich peniazoch, ale aj o našej identite digitálnej, či už sú to nejaké fotografie, rôzne iné veci a tak ďalej, napríklad zdravotná dokumentácia a jednoducho toto všetko dneska v tom digitálnom zariadení máme a v prípade, že budeme sa k tomu chovať, by som povedal nedbalo alebo ľahostane, no tak ten výsledok bohužiaľ bude taký, aký bude. No. A ako sa to posúva v zmysle toho, čo teraz čítame o tej umelej inteligencii, aký rýchly nástup má? Máme tu tie ChatGPT, už vedia napodobniť hlas a oklamať banku, čo sa týka biometrie hlasu, umelo vygenerovaným hlasom. Tak ako je to v tomto? Čo sa týka umelej inteligencie, zatiaľ vidíme v podstate tie, nazvime to, prvé zmienky, hlavne teda pri generovaní rôznych tých podvodných mailov, to znamená, alebo obsahov tých phishingov a tých správ, ktoré vlastne dostaneme a nás motivujú, či už k nákupu niečoho extrémne výhodného, alebo nejaké iné aktivite, ktorá napríklad je spôsobená nejakým strachom zase zo zneužitia alebo z čohokoľvek. To znamená, že tá umelá inteligencia sa skôr prejavuje zatiaľ v príprave ako keby toho útoku, kde teda zohráva nejakú úlohu, ale zatiaľ žiadne ďalšie nejaké znaky nevidíme alebo nemáme. Nestretli ste sa zatiaľ v praxi s takými podvodmi, kde by boli zákazníci okradnutí pomocou umelej inteligencie? Zatiaľ nie, samozrejme to sa všetko môže zmeniť veľmi rýchlo, ale nie, ja by som to zatiaľ naozaj videl, že je to v podstate o tej príprave. To znamená, že Slovensko je v eurozóne, máme euro, tým pádom sme zaujímaví pre tých útočníkov. Napriek tomu, že ten trh je malý, aj tá životná úroveň možno není úplne najvyššia, tak stále v porovnaní so zbytkom sveta tie technológie tu sú, tí ľudia jednoducho majú tendenciu byť možno trošku naivnejší a proste nemajú ešte zatiaľ také skúsenosti s tým digitálnym svetom a výsledok je potom taký, aký je. Ale umelá inteligencia neútočí. Aj? Útočí vždycky človek. Áno, aj tak som to myslel, že by mohol zneužiť tie prvky na premyslenejší, lepší útok. Takže hovoríte, že zatiaľ je to v tej podobe, že tie stránky, ktoré sa snažia pôsobiť ako práve, napríklad stránky banky alebo nejakého e-shopu, tak už je to urobené pomocou umelej inteligencie dôveryhodnejšie. No, stránka samotná, ten kód je relatívne ako nenáročný, tam skôr ide o ten text a tam skôr ide o to, akým spôsobom napríklad pri tej komunikácii s tým ten útočník vystupuje a tak ďalej, špeciálne tie podvody, ktoré boli napríklad s bazármi alebo so stránkami, kde vlastne prišlo napríklad k inzercii a teraz ten človek normálne komunikoval ako keby s tým útočníkom, tak vo veľa prípade už to bol chatbot, ktorý mal umelú inteligenciu a mal naprogramované nejaké tie banálne otázky, ktoré ten človek bude mať. Na ne odpovedal, tým pádom samozrejme zvýšil tú šancu toho útočníka na to, že uspeje. To bolo teda prostredníctvom messengera, že nepočul jeho hlas. Presne tak. Zatiaľ, čo sa týka toho hlasu, priznám sa, s tým som sa nestretol, zatiaľ som sa stretol iba ako keby s tou textovou komunikáciou. To je teda dôležité zdôrazniť, že už to zdokonalujú tieto tú komunikáciu alebo tú stránku, lebo toto bol práve možno akoby návod na to, ako odlíšiť nejakú podvodnú stránku od pravej, že tam boli často tie nejaké jazykové zlé preklady a podobne, hej, že teraz sa toto už mení? Tá naša slovenčina nás v podstate chránila. Naozaj ten jazyk je hodne neštandardný, hlavne teda voči nejakým anglosaským základom. To znamená, že mali sme, nazvime to trošku takú výhodu, že ten preklad do tej slovenčiny, keď bol len trošku naozaj nejaký slabší, tak sme sa na tom vedeli dobre akurát zabaviť, ale tie doby sú preč, ako tu kolegovia spomenuli, jednoducho tie posledné verzie skloňujú, časujú, naozaj používajú zámena, je to na úrovni štandardnej korporátnej komunikácie. Samozrejme, ešte stále to má nejaké znaky, ktoré sú hodne špecifické, ale ten pokrok je naozaj veľmi veľký. Tak dajte nejaké tipy, teda, že ako rozoznať ten podvodný e-mail, podvodnú SMS-ku, podvodnú stránku o tých pravých.
V prvom rade, čo sa týka napríklad mailovej komunikácie, tak napriek tomu, že ten odosielateľ vyzerá byť vierohodný, ako napríklad boli rôzne distribučné spoločnosti, keď logistické firmy, ktoré napríklad počas sviatkov doručovali darčeky, tak stačí vlastne prejsť kurzorom na toho odosielateľa v tom maili a vidíme, aký je ten reálny tá URL adresa, respektíve teda to, odkiaľ to celé ide, respektíve ten mail, aké tam vidíme, že tam je naozaj nejaké veľmi zvláštne uskupenie, ktoré nič nemá spoločné s tým originálnym dodávateľom alebo s tou originálnou firmou, tak je to problém. Rovnako je to pri stránkach. Hej? Čiže keď nás napríklad vyzve nejaká banka, aby sme tam zadali nejaké údaje, lebo nám chcú zneužiť kartu a potrebujú zablokovať, tak v prvom rade je to nezmysel, lebo samozrejme oni nemajú dôvod si to od nás žiadať, oni nám ju zablokujú, keby chceli, to je prvá vec. Ale druhá vec znovu, keď ideme na tú URL adresu, to je zatiaľ taká ako keby najzraniteľnejšia časť toho útoku, že tam vlastne v tom digitálnom prostredí to vieme ako keby odsledovať. Pri tých mobilných zariadeniach už je to ťažšie, lebo tá URL adresa sa nám defaultne nezobrazuje, rovnako je to pri SMS-kách. To znamená, že znovu treba racionálne, pokiaľ nám príde napríklad tá výzva, že zneužili vám kartu, zadajte niečo, treba za každým kontaktovať call centrum banky alebo tej inštitúcie, ktorá nám ten platobný prostriedok dala. Oni nám povedia, áno, je to pravda, nie, nie je to pravda a ideme ďalej. Áno, mohli by sme ešte spomenúť takéto tie zásady. Vy ste teda povedali veľmi dôležitú vec, že keď vám príde nejaká výzva z banky, že zadajte nejaké údaje, že na to nemáme reagovať, pretože banka má naše údaje. Viete, vo všeobecnosti platí, že každá tá finančná inštitúcia, pokiaľ vám ten platobný prostriedok vydá, tak všetky tie informácie vie. To znamená, na čo by sa vás na to pýtala. To už je jedno, teda, či je to číslo karty, či je to meno, heslo k nejakému internet bankingu alebo k čomukoľvek, hoci akej zákazníckej zóne. Čiže keby mala ona akékoľvek podozrenie, ktoré je spojené s nejakým zneužitím, tak proste to zablokuje, len vám to dá na vedomie, prípadne vám rovno napríklad vydá novú kartu alebo vám pošle nové heslo. Čiže to je prvý základný predpoklad. To znamená, že vždy tie informácie sú len moje a sú len pre mňa a ten vydavateľ alebo ten poskytovateľ tej služby ich vie, takže si ich nepýta. Potom taká druhá veľká oblasť je niečo, čo je podozrivo výhodné, tak asi úplne nebude ideálne. Čiže spomenuli sme tu mobilný telefón renovovanej firmy stojí 1000 eur, kedy v akcii za 99, tak je to asi problém. Potom samozrejme zdroje akýchkoľvek, či už mobilných alebo desktopových aplikácií. To znamená, že sú renomované firmy, ktoré toto ponúkajú, tie softvery majú svoju cenu alebo majú nejaké veľmi jasné podmienky používania. V prípade, ak je to niečo príliš výhodné alebo napríklad zadarmo, alebo jednoducho sú tam rôzne iné dojednania, čo sa týka napríklad reklam a podobne, treba zbystriť. Nemusí to byť a priori problém, ale jednoducho treba si na to dávať pozor. No a posledná vec, keď sa čokoľvek stane, treba vždy tej banke volať. Nestojí to nič, je to bezplatná tá služba a väčšinou, alebo drvá väčšina tých operátorov sú vyškolení, vedia presne ako reagovať v prípade naozaj nejakého zneužitia, vedia v podstate tým ľuďom pomôcť, respektíve tú kartu alebo účet zablokovať a znovu urobiť nejakú nápravu. Vy aj upozorňujete na to, aby ľudia, ktorí boli okradnutí, tak to nahlásili. Stáva sa, že ľudia takúto vec banke neohlásia alebo vôbec nikomu neohlásia? Viete, keď tie sumy sú hlavne nízke, ako ten človek buď na to zabudne, alebo to nerieši a keď sú to jednotky, alebo ja neviem, desiatky eur, dokonca veľa ľudí si možno aj uvedomí, že urobilo hlúposť a je to trošku taká ako otázka možno aj ega, hej, že teda, že som vlastne zlyhal, že mi sa to nemôže stáť a stalo sa mi to, tak to úplne ako keby nechcem ako nejako pertraktovať, len tam treba dbať na to, že je tam obrovský problém s tým, že ten útočník veľakrát len testuje ten útok. Áno, a keď možno v tom zobral jednotku 10 eur, tak možno keď potom zoberie podstatne väčšie sumy, tak to môže byť problém. Keď sa to chytí už vtedy, áno, samozrejme je to obštrukcia, je to nepríjemné, samozrejme túto nápravu treba urobiť, ale keď sa potom stane, máme istotu, že sa to nebude opakovať. Robí v tomto dostatočnej miere svoju úlohu polícia? Polícia je na tom veľmi podobne ako my v tom spolova zmysle, že tiež sa učia, lebo tá vec je nová. Ako my sme naozaj ako v tom predcovidovom období riešili veľmi sofistikovanú kybernetickú činnosť, alebo potom naozaj takú tú fyzickú, tú, ktorá spočívala v tom, že niekto vytrhol bankomát, alebo dal nejaké čítacie zariadenie na bankomát a jednoducho vytiahol, alebo v reštaurácii niekto kopíroval karty a tak ďalej. Čiže to bolo také, by som povedal, z toho fyzického sveta a tá polícia sa samozrejme na to nejako adaptovala. Teraz máme úplne nový typ podvodov, ktoré sú drvivou väčšine virtuálne, ale hlavne, čo je dôležité, že jednoducho mnohokrát nepríde ako keby k priamému zneužitu, ale k manipulácii tých ľudí. To znamená, že oni vlastne dobrovoľne spravia v nejakej dobrej viere tú transakciu a toto je nový typ situácie, na ktorú samozrejme jednak legislatíva, ale samozrejme aj tá polícia bude musieť reagovať a momentálne je to v štádiu takom, že samozrejme trestné oznámenia idú,
Polícia sa tým zaoberá, ale predpokladám, že to, čo sa napríklad stalo v Českej republike alebo v susedných krajinách, že sa vytvoria na to špecializované útvary, ktoré budú vedieť vlastne nielen teda to detekovať, ale samozrejme sa aj potom s tým nejakým spôsobom vysporiadať z hľadiska nejakých prípadných trestných konaní. A spolupracujú v tomto aj banky, napríklad v takých nástrojoch, o ktorých sme sa tu aj my rozprávali, že či napríklad vedia lokalizovať alebo vytipovať podozrivé operácie a pozdržať ich odoslanie, alebo teda pozdržať tú platbu, dajme tomu hodinu, niekoľko minút. Môžeme povedať, že v svete hlavne teda platobných kariet je to tak, že licencia vlastne nadnárodných spoločností kartových vyžaduje tzv. Fraud prevention, čo znamená teda nejakú prevenciu pred zneužitím. A celý tento proces alebo tá procedúra je implementovaná priamo k tomu vydavateľovi tej karty, čo má za následok to, že vlastne každý jeden z tých vydavateľov monitoruje tie transakcie tých svojich držiteľov a rôznym spôsobom ich skúma. To, či funguje alebo to, či existuje nejaká spolupráca ako keby globálne alebo na nejakej štruktúre, je to vlastne skôr dané tým, akým spôsobom sú nastavené tie pravidlá v tých kartových spoločnostiach. To znamená, že oni dajú nejaké minimum a potom každá tá banka alebo vydavateľ sa k tomu stavá podľa svojho vedomia alebo svojej napríklad konzervativity, čo znamená povedia áno, my napríklad krypto zakážeme, hej? My napríklad toto zakážeme alebo naopak my toto budeme podporovať lebo. Čiže neexistuje niečo ako globálny štandard v tom slova zmysle, že by všetci spolupracovali. Bolo by to fajn, ale bohužiaľ to neexistuje. Ale minimálne, čo sa týka kariet, tie kartové schémy dokážu vlastne aspoň urobiť to, že jednotliví tí vydavatelia postupujú veľmi podobne. Čo sa týka internet bankingov a vlastne týchto bankových aplikácií, tam je to čiste len teda na jednotlivcov, respektíve na tých prevádzkovateľov a tam zatiaľ nejaká, ja neviem, jak to povedať, nejaká synergia alebo nejaká spolupráca neexistuje. Má možnosti banka identifikovať už vopred podozrivé platby alebo portály, ktoré takto majú podozrivé platby a tým klientom umožniť pozdržať tú platbu a rozmyslieť si to, že pozdrží tú platbu hodinu, dve, deň? No nielen pozdrží, ona im ju zruší alebo zakáže a to sa deje. To, čo vlastne vidíme, je len špička toho ľadovca, ktorý prejde cez to sito a to sito zase, ako ja poviem to otvorene, tak takisto, ak sa vyvíjajú tí útočníci, tie banky na to reagujú. To zase to nie je, že my sme len sedeli so založenými rukami. To znamená, že veľa tých transakcií sa odchytí a tie škody sú do nejakej miery minimalizované. Ale to, čo sme tu spomenuli veľakrát, problém je ten trend. Lebo my sme mali aj v histórii problémy so zneužívaním kariet, čak to teda není úplne nič nové, hej? Len to fungovalo iným spôsobom a ten trend sa ešte stále nezastavil, respektíve nezmenil. To znamená, že ako keby stále tí útočníci nachádzajú tie miesta, kde vlastne my sme krok pozadu a vznikne tá škoda, alebo teda sú úspešní pri tých útokoch. To ste spomenali, že napriek tomu, že to je vlastne takýto digitálny svet podvodov, ktorý nemá hranice a často tie útoky prichádzali zo zahraničia, aby sa nedali vystopovať tí páchatelia, tak teraz, že dokonca už si nachádzajú aj miestnych bielých koní, takzvaných ako v tých 90. rokoch. No tak ono sa to, zase to spôsobilo, bohužiaľ teda tá situácia na Ukrajine, kde veľa tých vecí alebo veľa tých procesov, ktoré boli spôsobené napríklad s otvoreným účtom, sa trošku ako keby zjemnili a tak ďalej, lebo to bolo nevyhnutné pre nejaké iné veci. To je jedna vec, ale druhá vec je, no ono je to tak, že tá technológia sa tak zjednodušila, teraz myslím na strane tých útočníkov, a je tak dostupná, že veľa tých kriminálnych živlov, ktoré sú aj tu lokálne, jednoducho to skúsili jednoducho a sú v tom, by som povedal, primerane úspešní. To znamená, že áno, kedysi to bolo o tom, že ten útok prichádzal zo zahraničia a bol to problém. Bohužiaľ, teraz je to teda už o tom, že máme aj lokálnych útočníkov a musíme s nimi niečo robiť. Tam by mala práve konať tá polícia. Dá sa aj odhadnúť, že koľko je vlastne takýchto podvodov ročne, lebo vraveli ste, že my máme na Slovensku, paradoxne ako vo všetkom dobiehame okolie zahraničie, tak, alebo nedobiehame, tak v tomto, že sme vraj napred a máme tu celkom bezpečné prostredie v digitálnych platbách, tak aký veľký je to problém? No, ono je to taký paradox, že čo sa týka technológie, sme naozaj jedni z najbezpečnejších podľa mňa na svete. Naozaj objektívne, možno na krajiny typu, ja neviem, Izrael alebo podobne, naozaj čo sa týka elektronických pládev sme lídri. Bohužiaľ, ten druhý článok, a to je ten človek, čiže tie spotrebiteľské návyky a všetky tie veci okolo toho sú slabšie a tí ľudia sa s tým ako keby zoznamujú. Sme dôverčiví. Áno, dôverčiví, ale taký, ja neviem, by som to povedal, ako keby sme nedomýšľali tie dôsledky toho svojho konania.
Ja som videl teraz jednu takú veľmi dobrú reklamu, vlastne myslím, že to bolo v Anglicku, kde bol najnovšie luxusné športové auto a bol tam taký človek, nazvime to strednej triedy, a on sa rozbehol a nabúral do stĺpu a oni povedali, že to auto má najlepšie brzdy na svete, ale ten pán nebrzdil. Čiže ono, to je ten problém, že my už vlastne technologicky samozrejme niečo vylepšovalo, o tom potom, ale nevidím úplne priestor na toto posunúť ďalej. My jednoducho teraz musíme tých ľudí začať vzdelávať stále. Aj ten regulátor napríklad vidí, že my nedokážeme už technologicky, ako keby, podľa mňa aj tá únia už to pochopila, že máme silnú autentifikáciu, máme dvojstupňovú, dokonca nemáme cez SMS-ky, máme cez mobilnú aplikáciu, ktorá je chránená biometriou, čo ako pred možno 5 rokmi sa o tom nesnívalo. A dneska je to štandard. A napriek tomu sa to deje, lebo proste ten človek v nejakej dobrej viere niekomu chce pomôcť a pošle mu 5000 eur. A potom zistí, že to bol podvod. A s týmto bohužiaľ ako technologicky úplne nevieme urobiť nič. Hej. Sme v závere. Články k téme nájdete aj na webe pravda.sk. Počúvali ste podcast denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolo Rácz.